stupe na žinienku postupne si zvykáme. Či sme schopní zistíme, pokiaľ dobre padáme. Preto hala na tréningu učia správne padať a na tvrdé dopady si postupne zvykať. To zvládame v akcii na prvej judo lekcii. Výhody, kotúle, gymnastické cviky, pohybový rozvoj a defenzívne triky pomáhajú pestovať nám obratnosť a taktiku, udržiavať rovnováhu, cibriť správnu techniku. To zvládame v akcii na druhej judo lekcii. Krok za krokom pozvoľna zlepšujeme reakcie, s odhodlaním klusáme na bojové pozície. To zvládame v akciách na ďalších judo lekciách. Opasková kolekcia plata, japončina jediná olympijská bojová disciplína. Opasková kolekcia, podmanivá japončina jediná olympijská bojová disciplína. Ičný sanči, počítame do 4. Goroshi charge, 8 sme dali zvlášť. Ičný sanči, obliekame kimono. Goroshi charge, ladíme sa športovo. Ičný sanči, počítame do 4. Goroshi charge, 8 sme dali zvlášť. Ičný sanči, obliekame kimono. Goroshi charge, ladíme sa bojovo. Kľúču 90, nedá sa nám cvičiť prestať. Stupe na žinienku postupne si zvykáme. Či sme schopní zistíme, pokiaľ dobre. Čo?